Это я как раз кого по. Нет, давай, ежи. Нет! Pri ďalšom videu, dnes je to video z hry GTA Online, som tu s Hubkým. Čauko. So Secretom. Nazdar. A that's all. Takže dneska tu máme chalani Last Team Standing, sa mi zdaje sa volá tento mod, alebo že to je mod Last Team Standing. Ide tu o to, že my sme runneri, takže bezci. No a ja samozrejme som sám a je mi zrážať. A Secret má Zentorno a on nás musí zraziť. Takže to má veľmi ťažké, ale my sme dvaja, takže sme v presile, ale ak nás teraz strelí jednou šupou... Hubkery. Hej. Počkaj, ja ešte žijem. Ja sa nesla nedá prebrať. Držte mi chalani palce. Vajca. Palce. Nie, vajce netreba. To si podržím sa. No dobre, poďme. Hubky ma spektátuje. Takže hneď prvá hra, hej. Ok, ľudia, máme tu druhé kolo. Teraz my máme Zentorno, to prvé trvalo strašne dlho. Takže máme tu druhé kolo a tam sme už my. Veľký frajery na Zentorne. Kamo, poď. Nie! Spadol? Rebel. Dobre, vypadá tak, že toto video bude mať tak 2 minúty a pol, takže... Veď, ale táto postava sa hýbe ako retardovaná v tomto GTAčku. Nič, no. OK, ľudia, máme tu tretie kolo, to som ukázal 6, ale máme tu tretie kolo a... Teraz zase sme my runneri, takže dúfam, že nám to už vyjde, Hubky, ideme tryhardiť. No, ideme tryhardiť, ako vy. Mám tryhardiť. Pane, to je ako predtým, nie? Prestaň. Ja mňa tam skopal šok. Nahraj sem. No, poď. I'm waiting on you, you... ...tan of a niche. Hubky, obetuj sa, prosím. Čo skúšaš? Je to rebel. On to je stiel. Dobrý deň. Damn, it feels good to be a gangster. Pomeň. Počkaj, on preskočí na druhú stranu? Hej. Jo, odpadol. Upky, ty šmeď, prečo? I'm waiting on you right here. Come on. To si robíš srandu! Rýchlo, prosím. Počkaj, teraz mi... Jo, nešoklo ma to. Máme šancu, chlapci, vyhrať. No to vôbec. Máme šancu vyhrať, môžeme zabiť Secret za prvýkrát. Prvé kolo, normálne kamo, prvé kolo, čo trvá dlhšie ako pol minútu, fakt. Jesse, ty Jesse vyriči už. Ja už mám stíhačky. Víš srandu. To vôbec. Ne, aké? Som tu. Tak sa rozluč, so stíhačkami. Odiť sa. TYKO! Spadol. Rýchlo, prosím. Nie, to je aká krátka mapa. Nie, Ježiš. NIE! Spadol, jo! Prečo? Ok, máme tu štvrté kolo, takže... teraz my máme... Zentorna. A Secret nám uteká. Takže let's go. Dúfam, že sa Secret nezabije na prvej prekážke, ako predtým. Takže taktik, hej? Jak tam čakal, vieš, jak nás chcel vybrejniť, že tam čakal najprv pol hodinu a potom skapal. No poď. NIE! Skáč! Muaaj, dobre, takže ja sa teraz zatrpať hore. Nie, je to rebel. To není možné s ňou, veď, ale ona sa nehýbe vôbec, ako by som chcel, aby sa hýbala. Ale máme tu piaté kolo, by the way, máme tu piaté kolo, opäť sme runnery. Pre, ja sa znamená fialové auto. A mohli by sme už ako vyhrať, že, chalani? A načo si bereme tieto zbrane vlastne, aj tak znamená. Počík, aby sme, lebo takto ideš akože preciznejšie, ako keď bežíš ako debil, vieš. No vlastne, hej no. No ko, to si, to tie som. Spadol? Nie. Ježiže. Spadol. Dávaj, bež rýchlo, bež. Nebež. Ja som sa pozeral. Ja som sám, nebež. Nejde mi to preskočiť. Ja som jeden. Prečo? Takže taktik, hej. Prečo, Hubky? Choď toho testovať. Nejde mi to preskočiť, Huby. Prečo? Tu môžete vidieť, že tá hra je fake. Ale ja to nedám. Počkaj. I brained it. Kamo, keď si pozrieš video. No tak ale, ako moc som to nevybrainil.
telo. Keď si podáš to video. Nezle, to nedáš, to musíš preskočiť, to... Čet, prosím, nie. Kamo, ja to mám nie, budúte. Tak, to, že nie. Ja to nedám, kamo. Ja vidím úplne... Ja tam mám bugnuté chat, ja nemôžem. Kámo, aha. To sa nedá. Dá sa to, húbky, ja som to dal. aj garm. Toto musím preskočiť, yes, ďakujem. To je bugnuté alebo niečo. Ja, ani mi to nešlo preskočiť. Ani mi to nešlo preskočiť. Choď fakt, už preč! Šušínek, poďme, prosím. Kámo, ja to dám, celo. Verte mi, chat teraz toto. No prečo hovorím, chatky natočím video, nevadí. Nemôžem, nejde tu. Aha, ty už nemôžeš, ty ma už nemôžeš chytiť. Či ešte môžeš? Chalani, máme víťazstvo. Počkaj, teraz sa pozeraj na Mission Impossible, hej. Nerob, padol, nerob, to nerob, nerob. Nerob. Počkaj, a húbky ten žije, či je mŕtvý? Či ten húbky je už... Ja som mŕtvý, lebo proste pozor, telo. Kde si? Hué! Ty si idiot. Padol však. Jo, ako, nebude sa klamať, ja som ho zabil, hej. To bola moja zasluha, to bola moja zasluha. Prisahám, že to urobil. Neurobil som to na schvál, prisahám. Takže máme tu 6. kolo, chalani. Nič. Teraz proste nič radšej. Radšej sa nejdeme rozprávať o tom, čo sa pred chvíľou stalo. Ale to Maja, môžeme nechať bežať, on to aspoň. Linky na chalanov budete mať dole v popisku videa, tak ako na Instagram, tak aj na YouTube. A ak chcete podobných viac videí, tak si tu nájdete 50 lajkov. A my sa vidíme na budúce. Čaute. Underground Atomy engine Нахуй never back down Tomorrow's getting harder Make no mistake You're lucky David Luck you'll have to make